Zahraničné tlačové agentúry vydali správu, že Čína začína testovať pomocou testov, ktoré sa získavajú výtermi z análneho otvoru. Takže či ste náhodou neuvažovali nad takýmto spôsobom testovania? A viete, že áno. A viete, že áno, presne tak. Je k dispozícii jeden test, ktorý zo stolice dokáže veľmi podobnou presnosťou stanoviť tento vírus, ako ho vieme stanoviť z horných dýchacích ciest. A uvažovali sme aj o nákupe takéhoto testu. Je to antigénový test. Priznám sa, že počas mojej karantény som z mojej izby strávil niekoľko hodín telefonovaním do Indie, alebo čo to je, skypovaním do Indie práve s majiteľom tejto firmy, kde som sa zaujímal práve o to, že ako je hodnoverný ten test a podobne. Má výhodu tu, že je buď zo Stolice, z Hlienu, alebo zo Slín. Najpresnejší áno, je zo Stolice. A čo je zaujímavý fakt, je to, že dokáže identifikovať vírus v Stolici o 2 dní skôr ako PCR test. Ale zároveň má nevýhodu, že taký ten chvost, dokedy identifikuje vlastne v Stolici COVID-19, tak je veľmi, veľmi dlhý. Čiže až nejakých 6 týždňov po prekonaní choroby. To znamená, že testovanie zo Stolice by spôsobovalo, že by veľmi dlho, že by nám aj veľmi veľa ľudí, ktorí už medzičasom vôbec nie sú nebezpeční, ktorí to už majú za sebou, identifikovalo ako chorých na COVID-19.